Milí študenti, v dnešnej lekcii sa začneme venovať politickým témam. Politika je mnohými ľuďmi považovaná za oblasť, kde nad zásadami a prioritami často vyhráva skôr egoizmus a osobný prospech. Pri nasledujúcich témach preto nezabúdajte na všetko to, čo ste si odniesli z predchádzajúcich lekcií. Využívajte kritické myslenie, majte predstavu o tom, čo je šťastie a čo je dobro a zlo. Tak poďme na to. Predstavte si, že si idete kúpiť vaše prvé auto. Čo to ste si už naštudovali, poprezerali cenové ponuky a recenzie, no okrem toho, že veľmi chcete šoférovať, ste sa nikdy extra o autá nezaujímali. Navyše, keď ste porovnávali ceny nových aut a vaše úspory, zistili ste, že si auto budete musieť kúpiť z bazáru. Veľmi dobre viete, že s tým je spojené ďalšie riziko. V autách sa nevyznáte a predajca bazáru vôbec nemusí mať záujem prezradiť vám prípadné nedostatky a skryté chyby. Čo teraz? Vezmete teda so sebou spolužiaka, ktorý sa o autá zaujíma a rozumie im. Ako náhle ste spoločne vybavení informáciami a problému rozumiete, len tak hocikto vás neoklame. No ale predstavte si situáciu, že si so sebou nemôžete zobrať len spolužiaka, ktorý sa autám rozumie, ale musí s vami ísť celá vaša trieda a vy si potom musíte kúpiť to auto, ktoré vám spoločne vyberú. Každý spolužiak bude mať jeden hlas, aj ten, ktorý sa autám rozumie, aj ten, ktorý okrem farby nehodnotí nič iné, a takých je bohužiaľ v triede viacero. Smola však, buď odídete s krásnym metalízovým autom s pretočenými kilometrami, alebo niečo vymyslíte. Čo by ste teda urobili, aby ste sa v tejto situácii dopracovali k čo najlepšiemu autu? Presne tak ako nákup auta s celou triedou, totiž funguje demokracia. Každý má presne jeden rovnaký hlas. Či sa o politiku zaujíma, sleduje spoločenské dianie a všetky informácie si overuje, alebo nepozná rozdiel medzi koalíciou a opozíciou. V dnešnej dobe sa množia hlasy, ktoré tvrdia, že ich politika nezaujíma, nebaví ich a všetci politici sú aj tak rovnakí. A to je super, pre politikov s nečestnými úmyslami. Ak totiž niekto chce predať auto s hrdzou pod lakom, dúfa v čo najmenej odborníkov a v čo najviac laikov. Čím menej ľudí vie rozmýšľať kriticky a uveria peknej karosérii, tým skôr im politik predá nekvalitnú myšlienku schovanú za pekné reči. Politici dobre vedia, že takých ľudí, ktorým sa lení pohnúť rozumom, je medzi nami veľa a radi to využijú vo svoj prospech. Ich hlavné nástroje sa volajú demagógia a populizmus. Demagógia je spôsob manipulovania, pri ktorom politik pôsobí hlavne na emócie a predsudky slabo informovaných ľudí. Typickým znakom je prekrúcanie faktov, vytrhávanie z kontextu, vzbudzovanie silných emócií, hlavne tých negatívnych, a hľadanie spoločného protivníka. Veľmi podobné znaky vykazuje aj populizmus. Ten sa však zameriava skôr na sľubovanie vecí, ktoré nie je možné splniť, no považujú sa za všeobecne páčivé. Politik sa stavia do role jednoduchého človeka s pochopením pre problémy obyčajných ľudí. Väčšinou idú obe stratégie ruka v ruke. A ako to vyzerá v praxi? Predstavte si, že je pred voľbami a vy cestou do školy narazíte na dva billboardy. Prvý a druhý. Ktorý billboard je populistický a prečo? Vysvetlite jeho stratégiu. Ktorá verzia bude pravdepodobne po voľbách realitou? Toto je reálny billboard, ktorý použila istá strana vo voľbách v roku 2020. Označili by ste ho za populistický? Porozmýšľajte, aké problémy by sprevádzalo plnenie tohto sľubu a vyhodnoťte, či je ho možné splniť. Aké riešenie by ste navrhli vy pre zlepšenie situácie v zdravotníctve? Tak vidíte, kritické myslenie nám pri väčšej či menšej námahe pomôže odhaliť črty demagógie a populizmu. Prázdne sľuby či páčivé riešenia. Mnoho ľudí je už pomerne ostražitých,
keď im niekto niečo sľubuje veľmi výhodne či zadarmo. Či už ide o lacný paušál, super pôžičku alebo politický marketing. A politici to dobre vedia. No vedia aj ďalší pomerne zaujímavý psychologický efekt. Čo myslíte? Kedy ste skôr náchylní uveriť sľubom? Kedy vypnete kritické myslenie a zapnete naivné myslenie? Väčšinou je to vtedy, keď rozum prehlušia emócie. A s akou silnou ľudskou emóciou dokážu politici pracovať a zneužívať ju? Áno, je to strach. Veľmi populárna politická stratégia je vzbudzovanie strachu, ktorý je viazaný na obraz vonkajšieho alebo vnútorného nepriateľa. Úlohu nepriateľa plnili už stredoveku čarodejnice, ktoré mohli za smrť nenarodených detí, aj neveru manžela, alebo Židia, ktorí vraj šírili morovú epidémiu. V priebehu dejín to boli neskôr aj Maďari, Rómovia, Rusi alebo Američania, prípadne Európska únia. To sú nepriatelia, ktorí nás ohrozujú zvonku. No omnoho lepšie funguje stratégia vnútorného nepriateľa. To je kdosi, kto žije medzi nami a napriek tomu má nekalé úmysly. Tie síce tají, no daný politik sa o nich dozvedel a jediné, čo chce, je ochrániť nás pred nimi. Preto verejne upozorňuje na vyberanú skupinu ľudí a prekrúcaním faktov a vytrhávaním z kontextu z nich robí verejných nepriateľov. Aká skupina ľudí dnes čelí takýmto obvineniam? Je ich mnoho. Podľa hodnotovej orientácie to môžu byť liberáli, kresťania, kaviarenskí intelektuáli, mimovládne organizácie, homosexuáli, bratislavčania a mnoho iných. Vráťme sa teraz k nášmu demagogickému billboardu z úvodu. Predsa len. Vyzerá to dosť naivne a takáto politická stratégia by chcela extrémne hlúpych voličov, čo azda väčšina ľudí našťastie nie je. No ako náhle zapojím stratégiu vnútorného nepriateľa a podarí sa mi vyvolať vo voličoch strach, mám vyhraté. Lepšie však? Poďme si ukázať reálne billboardy, ktoré boli použité v predvolebných kampaniách na Slovensku a v Česku. Skúste medzi nimi odhaliť demagógiu alebo populizmus. Svoje tvrdenie odôvodnite a povedzte, aké problémy by boli spojené s konkrétnymi politickými sľubmi. S akou emóciou pracujú, na koho mieria a kto je ich nepriateľ. No a na záver ešte úloha pre vás. Vyberte si tému, ktorá trápi žiakov alebo učiteľov na vašej škole a zahrajte sa na demagógov. Vymyslite príhovor alebo status tak, aby ste využili všetky znaky demagógie. Páčivé, ťažko zrealizovateľné riešenie, prekrútené fakty, dôraz na emóciu a strach z nepriateľa. Vaše výtvory si porovnajte a rozhodnite, komu sa vydarili najlepšie. Vidíme sa na budúce.